Milí diváci, ani sme sa nenazdali a týždeň opäť ubehol ako voda. Aj posledné obdobie nám prinieslo mnohé nové udalosti, ktoré sme si pre vás v reportáži pripravili. Sme veľmi radi, že aj dnešný podvečer ste sa rozhodli stráviť spolu s nami. Prajem vám príjemné sledovanie. Opäť tu máme niečo pre milovníkov gastronómie. Na námestí sa varil stredoškolský guláš. Na Pionierke sa uskutočnil slavnostný zápis prváčikov. Na deti tu čakal pestrý a zábavný program. Súťaž teoretických vedomostí a praktických zručností opatrovateľov a opatrovateľiek zariadení sociálnych služieb Košického samosprávneho kraja. Rožňavské námestie zaplnili študenti z miestnych stredných škôl. O tom, kto navaril najlepší guláš, rozhodovali obyvatelia nášho mesta. V piatok 8. júna sa na námestí Baníkov uskutočnil prvý ročník stredoškolskej súťaže vo varení guláša. Súťaže sa zúčastnili takmer všetky stredné školy z nášho mesta. Nechýbala tu stredná zdravotnícka škola, stredná odborná škola technická, stredná odborná škola obchodu a služieb, gymnázium Pavla Jozefa Šafárika a aj stredná odborná škola z ulice Jana Amosa Komenského. Podujatie pripravil Rožňavský mládežnícky parlament v spolupráci s Centrom voľného času Rožňava a mestom Rožňava. Dnešné podujatie prebieha veľmi pekne, aj keď v úvode sme trošku mali také menšie problémy s organizáciou, ale teraz je to všetko v poriadku. Myslím si, že každý je spokojný a všetci sa tešia na ten výsledok, ktorý z toho zíde. Počasie vyšlo nad naše očakávania, keďže v podstate hlásili, že by malo pršať a je veľmi príjemne, ani nie je horúco, ani zima, takže sme spokojní aj s tým. Tento nápad vznikol už začiatkom školského roka, teda v septembri, kde sme sa už dlhší čas pohrávali s touto myšlienkou, ale do takéhoto štádiu to dospelo asi len v uplynulom mesiaci. Sme veľmi radi, že po takom upršanom týždni sa nám podarilo vybaviť si také pekné počasíčko, a dúfame, že sa každému bude dariť. V priebehu celej akcie bol zabezpečený aj pitný režim. Máme od vodárny zabezpečený pitný režim, pitnú vodu, takže sme im vďační, že takýmto spôsobom nás tiež podporili. To, ako sa študentom darilo pri príprave, mohli vidieť Rožňavčania na vlastné oči. O víťaznej strednej škole rozhodli práve obyvatelia nášho mesta. Obyvatelia po ochutnávke mali možnosť prideliť hlas práve podľa toho, ktorý guláš im najviac chutil. Študenti a pedagógovia tak ukázali verejnosti, že im to ide nielen v učení, ale aj varení. Čo varíte, ako vám to ide? Takže varíme guláš, my máme takú špecialitku ako gymnázium, my sme sa rozhodli pre kurací guláš, takže sme zvedaví, keďže sme to ešte nejedli, ale náš pán profesor nám tak poradil, že by sme to mohli skúsiť. A neviem, celkom nám to zatiaľ ide, všetci si myslia, že nestíhame, lebo už tam majú aj mesko, aj toto, ale budú asi prekvapení, keď to budeme mať prvý. Máte aj nejakých pedagogických zamestnancov, ktorí vám pomáhajú? Áno, náš pán profesor, ktorý má veľmi radi a je takou oporou celého týmu, radí nám, pomáha nám pri celom vlastne tomto procese. Guláš môžu ochutnať v podstate všetci, ktorí idú okolo, je to bezplatné a hlasovať môžu len za ten guláš, ktorý už ochutnali. V čase obeda od 12. do 14. hodiny sa uskutočnili aj samotné ochutnávky jednotlivých gulášov. Ich vôňa sa rozplývala po celom meste. Na meste sa zaplnilo ľuďmi, ktorí s radosťou guláš prišli ochutnať. Rožňavčanom najviac chutil guláš strednej odbornej školy z ulice Jana Amosa Komenského. Stali sa tak víťazmi prvého ročníka tejto súťaže a odniesli si krásne ocenenie a darčekový kôš. Zúčastnené školy získajú, no získa len víťaz, v podstate také ocenenie najlepší guláš alebo najlepší kuchári zo stredných škôl a dostanú k tomu zlatú varešku. Na Pionierke sa uskutočnil slavnostný zápis prváčikov. Prvé kontakty so školou sú pre deti veľmi dôležité, pretože zanechajú u detí príjemné dojmy, nezabudnutelné zážitky a v neposlednom rade v septembri nastúpia do školy s úsmevom a radosťou. V pondelok 11. júna sa na Pionierke uskutočnil tradičný slavnostný zápis prváčikov, a teda takou zábavnou, netradičnou formou, kde sa mohli zoznámiť s priestormi školy, s budúcimi pani učiteľkami a so školou ako takou. Aj napriek upršanému počasiu tu na deti čakal zábavný a pestrý program. Na začiatok treba povedať, že nás veľmi mrzí, že nám zasiahlo počasie do tohto dátumu, ktorý sme si stanovili už dávnejšie, pretože celé toto naše stretnutie s budúcimi prváčikmi bolo poňaté ako
zábavný piknik vonku v areáli na školskom dvore, ale keďže celý deň prší, tak sme museli nájsť alternatívu a teda sme v priestoroch školy. Ja si myslím, že organizačne je to super a aj keď počasie nevyšlo, tak je dobré, že v priestoroch školy sa to celé dá zorganizovať. Mne sa to páči dneska veľmi pekne a hlavne preto, že jej sa to páči. A sa mi to zdá byť také dobré, ako zorganizované, okrem toho, že prší vonka. No. Na prípravách tohto zábavného popoludnia pre budúcich prváčikov sa podieľalo aj mesto Rožňava. Veľká vďaka za túto akciu patrí mestu Rožňava, ktoré v spolupráci s občianskym združením rodičov, ktoré pri našej škole zasponzorovali alebo teda zafinancovali tento náš deň. V samotnom úvode programu budúcich prváčikov a ich rodičov privítala pani zástupkyňa Erika Ocelníková. Učitelia školy si pre žiačikov pripravili bohaté súťaživé popoludnie. Stanovištia sú poňaté rôznorodo, presne tak, aká rôznorodá je aj škola. To znamená, majú tam stanovištie z telesnej výchovy, majú tam nejaké experimentálne, to znamená vedecké, majú nejaké také ešte aj hračkárske. Popri zoznamovaní sa s budúcimi učiteľmi mohli súťažiť v cyklistike, loviť rybičky v jazierku, kresliť, preliezať, vytvárať mydlové bubliny a mnoho iných. Za pekné výkony boli odmenení darčekmi. Majú tu jednotlivé stanovištia, na ktorých naši budúci prváci súťažia a zbierajú pečiatky. A keď teda sú úspešní, tak na záver ich čakajú malé darčeky, spomienkové alebo upomienkové predmety pre nich. Teraz kreslí práve, sme prišli na kreslenie a sme boli na telocvični na Prelieskovo. Čo to bolo tam ešte? Kolieskovo a tu chytala ryby. Ako ste si počínali? Dobre, dobre, sa i darilo. V jedálni základnej školy sa mohli deti spolu s rodičmi občerstviť mochitom a ochutnať pravý školský guláš. A čo by to bolo za akciu, keby sme sa dobre nenajedli? Takže vďaka sponzorom, ktorých, chvála Bohu, sa nám podarilo získať, majú k dispozícii detičky a ich rodičia navarený fajný guláš, ktoré varili pani kuchárky zo školskej jedálne a takisto pripravili mochito, aby sme neboli aj smední. Najväčšou odmenou pre školu a všetkých pedagógov bolo však nadšenie detí a ich rodičov, ktorí na príjemné chvíle strávené na novej škole určite nezabudnú a zanechajú u detí čo najpríjemnejšie dojmy, nezabudnutelné zážitky a v neposlednom rade v septembri nastúpia do školy s úsmevom a radosťou. V domove sociálnych služieb Jasanima v Rožňave sa uskutočnila súťaž teoretických vedomostí a praktických zručností opatrovateľov a opatrovateľiek zariadení sociálnych služieb Košického samosprávneho kraja. Privítať ich prišiel aj predseda KSK Rastislav Trnka. Práca opatrovateľov a opatrovateľiek je v zdravotníctve nenahraditeľná. Vyžaduje si nielen mnoho odborných vedomostí, ale aj veľkú dávku ľudskosti a empatie. Je sprevádzaná úctou k životu, ľudskou dôstojnosťou a to bez ohľadu na vek, národnosť či vierovyznanie. Opatrovatelia sú tí, ktorí stoja pri klientovi nepretržite 24 hodín denne a ktorí sú pri ňom i pri skončení života. Ja si uvedomujem tú ťažkú prácu, ktorú vykonávajú všetci zamestnanci našich domov sociálnych služieb. Myslím si, že ich treba podporiť a zároveň aj si myslím, že nie je to celkom len o práci, ale je to skôr aj o tom poslaní, ktoré dávajú niečo zo seba, niečo znútra. Práca opatrovateľov si vyžaduje zručnosť vo verbálnej i neverbálnej komunikácii, zvládaní dennodenných konfliktov, znalosti legislatívnych noriem a interných dokumentov. Jedná sa naozaj o širokú paletu vedomostí, zručností a kompetencií, s ktorými pracujú dennodenne počas starostlivosti o klientov. Túto akciu, túto súťaž berieme ako také neformálne vzdelávanie a podporu vzdelávania v zariadení sociálnych služieb. V domove sociálnych služieb Jasanima v Rožňave sa stretli opatrovateľky a opatrovatelia zo zariadení z celého Košického kraja na súťaži o putovný pohár predsedu Košického samosprávneho kraja. Súťaži sa v tento deň zúčastnilo 36 súťažiacich. Ja som sa rozhodol venovať pohár predsedu. Mal by to dostať víťaz celej súťaže, takže budem veľmi rád, keď sa budú zamestnanci snažiť a ten najlepší vyhrá tento pohár. Samozrejme sú tu aj iné ceny, ktoré sme nedávali z našej strany, ale verím, že potešia všetkých účastníkov súťaže. Je to druhý ročník. Prvý ročník sme zorganizovali minulý rok ako taký pokusný
A určite sa to ujalo a boli ľudia spokojní. To znamená, že tento druhý ročník je už takou odozvou. Tento ročník sa nám prihlásilo o dvoch súťažiacich naviac, čiže súťaží spolu 12 súťažných družstiev zo zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti Košického samosprávneho kraja. V úvode programu všetkých súťažiacich privítal predseda Košického samosprávneho kraja Rastislav Trnka. Ten váženým hosťom predniesol príhovor a najmä vyzdvihol, ako hlboko si váži ich obetavú prácu. Prácu, ktorá je zároveň aj poslaním. Prajem naozaj príjemný zážitok dneska a verím, že sa tu uvidíme ešte veľmi veľakrát. Myslím si, že toto pomáha našim klientom, že takýchto zamestnancov máme a ja som veľmi rád, že pracujú tak, ako pracujú, aj v tých ťažkých podmienkach a tých neľahkých podmienkach, ktoré majú, a preto som si myslel a rozhodol som sa ich takýmto spôsobom podporiť. Po krátkom príhovore predsedu KSK už nasledovalo kultúrne predstavenie detí zo základnej školy Pionierov, ktoré sa predstavili ľudovou piesňou a ľudovými tancami. Nechybalo tu ani vystúpenie detí zo základnej školy Zoltána Fábriho s vyučovacím jazykom maďarským. Súťažiaci, ktorí sú zaradení v pracovnej pozícii opatrovateľ, súťažili v dvoch kategóriách. Prvou bola teoretická časť, kde museli zvládnuť test, ktorý pozostával z 35 otázok. Všetky tieto vedomosti sme nadobili počas praxe. Po odbornej stránke otázky pripravovali pedagogickí zamestnanci Strednej zdravotníckej školy v Rožňave. Druhá kategória bola venovaná praktickej časti, v ktorej načas súťažili v prebaľovaní klienta, v úprave a prezliekaní posteľného lôžka a takisto v rôznych odborných veciach, s ktorými prichádzajú dennodenne do styku. Opatrovatelia tu museli zvládnuť resuscitáciu, správne odhaliť príčiny a príznaky chorôb, zmerať fyziologické funkcie a tiež privolanie zdravotníckej pomoci. Veľmi dobre prebieha súťaž, sme veľmi spokojné, darí sa nám aj v ústnych skúškach, dúfam, že aj v písomné sme zatiaľ dobre urobili, zatiaľ ešte nevieme vyhodnotenie. Súťaž sa niesla v príjemnej atmosfére a ukončila sa príjemným posedením vo vonkajších priestoroch domova sociálnych služieb, kde všetci zúčastnení mali možnosť vychutnať si chutný guláš a kvapkané chlebíky. Prvé miesto získala Harmonia Strážske. S rovnakým počtom bodov skončilo družstvo domácich, ktoré na základe rozhodnutia vedenia z hodnotenia odstúpilo a hodnotenie prenechalo družstvu zo Strážskeho. Druhé miesto obsadilo Subsidium Rožňava a tretie miesto získalo Via Lux Barca. Tak na tri. V nedeľu 17. júna sa o 15. hodine v divadle Actores uskutočnilo detské divadelné predstavenie o dinosaurovi. V múzeu sa z vajíčka vyliahne malý zvedavý dinosaurus, ktorému tvorcovia personifikujú ľudské správanie a pocity. Tak ako každé dieťa, keď trošku vyrastie, aj náš dinosaurus Samo sa v istom období začína pýtať, odkiaľ pochádza, kto a kde sú jeho rodičia. A keďže je na svete sám, vydá sa hľadať svoju rodinu. Putuje po všetkých svetadieloch, o ktorých potom rozpráva svojim novým kamarátom a z ktorých je v inscenácii o každom veselá pesnička zameraná na základné geografické, podnebné či biologické jedinečnosti. Okrem hlavnej sociálnej príbehovej línie, teda hľadania identity, pravej rodiny a priateľstva, tvorcovia obohacujú základnú tému aj o poznávanie sveta cez zvieratka v príbehu. Podujatie trvalo približne 45 minút. Rok 2018 bol mestom vyhlásený za rok Kalmana Tichýho. Rodáka z Rožňavy, maliara, etnografa, spisovateľa, grafika a muzeológa z príležitosti jeho 130. výročia narodenia a 50. výročia úmrtia. V rámci pamätného roka sa konal cyklus prednášok o jeho živote a dielach. Kalman Tichý sa narodil v Rožňave v roku 1888. Po ukončení základnej školy študoval na Evanjelickom gymnáziu v rodnom meste. V štúdiách pokračoval na Vysokej škole výtvarných umení v Budapešti, kde získal diplom učiteľa výtvarnej výchovy. Po prvej svetovej vojne pôsobil ako učiteľ Evanjelického gymnázia v Rožňave. Pôsobil aj ako fotograf. V roku 1925 sa zaslúžil o zreštaurovanie obrazu Attilova smrť vo Veľkej sále radnice. Pre túto miestnosť navrhol aj keramické emblémy znázorňujúce 7 slobodných umení. Jeho výtvarné diela sú súčasťou zbierok Slovenskej národnej galérie v Bratislave, Maďarskej národnej galérie v Budapešti, Košickej galérie, Galérie Banického múzea v Rožňave a v mnohých súkromných zbierok v Rožňave a jej okolí.
Dýchanie je jednoduchý pohyb svalov, no pre niektorých z nás je aj takýto samozrejmý pohyb problémom. Svalová dystrofia je zákerná choroba, ktorá postupne ochromuje všetky svaly v tele a nakoniec nevynechá ani tie dýchacie. Poďte spoločne dýchať za svalových dystrofikov zaslaním SMS na číslo 877 DMS Motil. Pomôžte nadýchnuť sa ľuďom, ktorých vlastné svaly zradili. Ďakujeme. Rožňavské kultúrne leto už po tretíkrát v centre nášho mesta. Aj tentoraz si spoločne každú nedeľu užijeme kopec zábavy pri kvalitnom programe. Snažili sme sa o veľmi pestrú ponuku podujatí, tak aby sme oslovili vekovú kategóriu, vlastne od tých najmenších až po našich seniorov. Priestor dostanú opäť domáce kapely ako Roman Jakobej, Stevie Hart, Endorfín. Retro Music Band, ale aj Acoustic Night či David Vaško. Ako hostia do Rožňavy zavítajú košická hudobná skupina Pavelčákovci, Jadranka Handlovská so svojimi balkánskymi hitmi, skupina MR56, ktorá sa predstaví vlastne hudbou zo zlatej éry rock'n'rollu. No a pre tých najmenších príde Haliganda, ktorá vlastne donesie so sebou rozprávkový automat. Tešiť sa môžete na tanečné choreografie súkromnej základnej umeleckej školy a tanečného klubu Sambet. Nezabudli sme ani na folklórne súbory, ktoré bude doprevádzať ľudová hudba Ondreja Hlaváča. Predstaví sa nám majster sveta Jan Kočiš, triál show na bicykli, Banické múzeum Zuška a Haliganda pripravili tvorivé dielne pre detičky. No a pre veľkých i malých čitateľov bude tohto roku pripravená aj čitáreň pod vežou v spolupráci s Gemerskou knižnicou. Nezabudnite, začíname už 27. júna o 13. hodine v severnej časti námestia na pešej zóne, a to s pesničkalom divadla Teatrum. Pre účastníkov Rožňavského kultúrneho leta je tu opäť pripravená súťaž. Na toho, kto nazbiera najviac pečiatok do svojej kartičky účasťou na kultúrnom lete, spolu je 11 podujatí, čaká prekvapenie dňa 2. septembra 2018. Pečiatky sa určite zbierať oplatí. Kultúrne leto v Rožňave začína a budú mu patriť všetky nedeľné popoludnia. Tak neváhajte a určite medzi nás do centra mesta príďte. Už teraz sa tešíme na vás všetkých a prajeme všetkým príjemne strávené nedeľné popoludnie s nami. Toto bolo z nášho dnešného magazínu všetko, avšak ešte nekončíme. Pokračujeme športom a maďarským magazínom, po ktorých si určite pozrite aj reláciu Automotošport z dielne Garáž TV. Ja sa na vás teším opäť o týždeň s archívnym vysielaním, kde si spoločne zaspomíname na udalosti spred 10 rokov. Prajem vám ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia.